Dobré ráno, vítajte pri 0. hodine. Dnešná téma budú voľby. Na Slovensku už máme predvolebné moratórium. Prečo voliť? Keď je niekto taký, že si povie, že môj hlas predsa nič nezmení, a neviem, či rozumie, ako to funguje a ako sme si doteraz tých ľudí volili, ale práve tým, že ten tvoj hlas zoberieš a zahlasuješ za niekoho, tak vlastne ovplyvníš tie voľby. Takže ten pohľad, že jeden hlas nič nezmení, keď si to povie 100 000 ľudí, tak to je zrazu 100 000 hlasov a to je vlastne možno aj, že by sa menšia politická strana dostala do parlamentu. Problém s terajšími voľbami vidím v tom, že starí ľudia idú voliť a stále im nerozumiem, že prečo si nechávajú tak klamať stranou Smer. Lebo podľa mňa už je dostatočne veľa dôkazov na spoluprácu s mafiou, na všetky podvody, ktoré existujú. A teraz ako taký hlavný ukazateľ toho by som chcel dať, že sa treba pozrieť na Bratislavu. V Bratislave sa zmenilo vedenie a v tento moment Bratislava vyzerá ako keby ste neboli na Slovensku. Sú v časti Bratislavy za posledné 4 roky, ktoré vyzerajú ako reálne veľkomesto z budúcnosti a že keď sem niekto príde, tak ostane z toho byť trošku v šoku, že sa cíti na niektorých miestach, ja to dávam joke, že tu na to vyzerá už ako v Dubaji. Preháňam samozrejme, ale keď sa nad tým zamyslíte, že ako vyzeralo Slovensko pred 5 až 10 rokmi, tak je to neporovnateľný rozdiel. Ja isto idem voliť. Rozmýšľam, že som nebol voliť iba... Rozmýšľam, že kedy som nebol voliť. Asi som bol voliť vždy. Jedný voľby som isto nebol, ale nespomeniem si, že ktoré. Ako náhle môžeš voliť, isto máš využiť svoju možnosť. A teraz býva problém, že mladí ľudia majú ten pohľad, že budem voliť, no buď to SAS alebo Republiku. Čo je vlastne veľmi vážny problém kvôli tomu, lebo to sú dve úplne opozit strany, že čo sa týka nejakého volebného programu a že čo by chceli dosiahnuť. Podľa mňa ľudia nemáte voliť Republiku. Nevidím v tom význam, nevidím tam nikoho, kto by bol vzdelaný, múdry, šikovný, iba vidím tam niekoho, kto potrebuje vrieskať na to, ako niečo nefunguje a pritom nemať riešenia. Že ja tiež viem poukázať na to, že prečo niečo nefunguje, až na to, že ja pravdepodobne poukážem aspoň na nápad, ktorý by mohol pomôcť v danej situácii. Lebo áno, všetci môžeme hlásať, že sme chudobní, nemáme čo jesť a svet ide do sračiek. A to, že áno, to je jedna vec to hlásať a druhá vec je hľadať riešenie. Keby mám poradiť, nevoliť takého Matoviča iba preto, aby akože posledný krát, keď sme ho zvolili, tak bolo to kvôli tomu, že sme chceli bojovať s korupciou. Až na to, že nikomu nenapadlo, že hlasovať za niekoho, kto nemá reálne iný plán, iba jeho plán bojovať s korupciou, je vlastne nesmysluplné kvôli tomu, lebo tam nedosadí ľudí, ktorí majú pripravené riešenia. Tak sme vlastne dostali tam obyčajných ľudí a ja mám tú vetu, že chcete, aby vám vládli obyčajní ľudia, alebo chcete, aby vám vládli najšikovnejší ľudia? Lebo obyčajný človek... Ja nechcem, aby mi vládol obyčajný človek, alebo rozhodoval za mňa obyčajný človek. Ja chcem, aby za mňa rozhodoval najšikovnejší, najmudrejší Slovák, ktorý s dobrým srdcom, ktorého nájdeme, ktorý bude robiť racionálne rozhodnutia tak, aby krajina prosperovala a mali sa v nej všetci dobre. Neočakávam od obyčajného človeka, že toto sú jeho schopnosti. Problém Slovákov je, ja už dávnejšie som mal na toto
pripravení, že my sme vlastne potomkovia Jánošíka. A teda náš hrdina je zlodej a teda mal by nám vládnuť zlodej. Voilà. Lebo to sú naši hrdinovia, zlodeji. Z tých sa my najviac tešíme. Možno keby sme mali nejakého hrdinu historicky šikovného, mudrého, vzdelaného, tak by sme túžili mať potom niekoho, kto by nám vládol, kto by bol šikovný, mudrý, vzdelaný. Čo ovplyvňujú voľby? Všetko. Keď máte dieru na ceste v dedine, tak dosť a pravdepodobne ovplyvňuje voľbami. Kvôli tomu, lebo tí ľudia, ktorí rozhodujú o tom, či sa opravujú cesty, sú s vami zvolení do týchto vediacich pozícií. To nie je v štáte tak, že niekto podniká a tým, že sa stane najlepší v danom obore, sa stane dodávateľ štátu. Nie, je to práve že tak, že ľudia si zvolia, kto bude v štáte rozhodovať, kam pôjdu financie na ktorý projekt. Problém menších strán s rovnakou ideológiou. Teraz je problém, že ak by som si chcel založiť nejakú mladú stranu, ktorá by mala poukazovať na zlepšenie vzdelávania, dekriminalizáciu Marišky a vlastne riešenie zdravotníctva, tak by ma volili iba ľudia, ktorým by inak volili inú ľavicovú stranu, ktorá by tým pádom prišla o hlasy, tým, že som si zvolil ja túto cestu, že si založím politickú stranu a pokúsim sa tam dostať, aby som riešil problémy, ale len by som dosiahol to, že by som uberal body strane, ktorá by mala pre mňa význam, že by bola v parlamente a tým pádom by mala viac miest strana, Smer, Hlas alebo niektorý z týchto. Sú to také zvláštne percentá, vieš, že tí ľudia, ktorí sa tam nedostanú a majú pod 4%, či koľko pod 6% ako strana, tak je to, že to boli vyhodené peniaze a hlasy. Kvôli tomu, lebo tej strane sa preplatí to, že za 4% nazbierali hlasov, tak dostanú peniaze, koľko vložili do kampane. Ale nič nedokázali, ale ubrali hlasy tým stranám, ktoré tam sa dostali. Ale kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí by inak volili reálne tú stranu, ktorá sa tam dostala, ale zvolili tú stranu, ktorá sa tam nedostala, odobrali počet sedadiel, ktoré by teoreticky tá strana mohla dostať. Je to samozrejme hrozne o peniazoch, kvôli tomu, lebo tie volebné kampane všetky stoja peniaze a vlastne to dávaš nejakým svojim kamarátom s marketingovkami a firmami, ktoré ponúkajú plagáty a potom to po dosiahnutí tých istého počtu hlasov ti to preplatia. Matovič sa tento rok pokúsil s tým vyslovene vydrbať a tým, že vlastne si vymyslel kampaň, ktorá, ja si myslím, že za to ja by som ho poslal do väzenia za túto kampaň, kvôli tomu, lebo ohrozuje vlastne premávku na ceste tým, že doplnil vozidlá, ktoré už vôbec nesplňajú štandardy Európskej únie na to, aby mohli byť na cestách. Fiat 500, starý, kvôli tomu, lebo aby ste vedeli, Fiat 500 za prvé nemá vôbec zmysluplné crampling zone a že to keď havarujete v tomto aute, tak pravdepodobne zomriete. Kvôli tomu, lebo to je auto, ktoré je pevné a nezloží sa, keď havaruješ. Tiež isto nemá dobré splodiny. Tiež nemá dobre spodiny. Celkovo bezpečnosť na ceste sa tým, že sem doniesli tieto vozidla, ktoré by som už nedával registrovať ako normálne vozidla, čo tiež je podľa mňa proti niečomu. Takže nakúpiš vozidla a tváriš sa, že to nie je tvoja volebná kampaň kvôli tomu, lebo si to nenakúpil ako nejaké billboardy alebo neviem čo. To je príklad odrbávača. Niekto, kto vlastne chce riešiť tu riešiť odrbávačov a potom príde s kampaňou, ktorá je vlastne odrb,
tak vôbec tomu nerozumiem. Že neísť príkladom, ale ísť cez... Mne sa nad tým zastavuje rozum. Možno niektorým ľuďom nie, ale príde mi to zmysluplné. Strašnú konšpiráciu tu idem povedať. Migranti teraz prichádzajú zo Sýrie, ak to dobre chápem, a prichádzajú sem cez Maďarov. Orbán ich púšťa preto, aby vlastne Fico si mohol pred voľbami získať voličov tým, že začne riešiť, že nám sem vpúšťajú imigrantov bez toho, aby to aktuálna vláda riešila. A tým pádom si zabezpečil hlasy takých ľudí, ktorí sú proti migrantom. Máme byť proti migrantom. Neviem, čo je toto za teóriu, že nebrániť si svoje hranice pred kultúrami, ktoré absolútne nesedia do našeho sveta. Neviem, tí ľudia, ktorí by išli akýmkoľvek spôsobom obhajovať burky a neviem, celé to náboženstvo viacerých partneriek a pre nich je naozaj žena objekt, teda že objekt, ktorý by si teoreticky mali vážiť a strážiť, ale je to úplne iný svet, úplne iná mentalita a ja viem, že je u nich vojna, ale čo takto vyriešiť si tú vojnu u seba v krajine a vlastne mať tam potom svoju krajinu, s ktorou môžete byť šťastní a mať tam svoje pravidlá. Ešte nemôžem ísť voliť, ale moji rodičia idú voliť Smer. To je teraz som dodal, že teoretickú situáciu a že ako sa k tomu stavať. Neviem. To sú proste v situácii, kedy aj môj mozog sa snaží nájsť riešenie a to riešenie mu príde príliš samozrejme na to, že ostatní ho nevidia. A teda potom neviem, ako ostatných ľudí presvedčiť o správnosti riešenia, ktoré si myslím, že je správne. Videl som všelijaké videá starých ľudí z autobusov, ktoré si Smer dovezie na svoje eventy a videl som rozhovory s nimi a ja tomu vôbec nerozumiem. Neviem, či tí ľudia žijú v rovnakej realite ako ja a že či vnímajú to, že okolo máme krajiny, ktoré sú na tom lepšie a pritom máme rovnakú geopozíciu a dokonca by som povedal, že máme že najlepší žitný ostrov do prčíc s pitnou vodou, čo veľa krajín, že nevie, že u nás ty kokos môžeš piť vodu z trupiek a absolútne sa nemusíš ničoho bať, lebo máme zdravú, čistú vodu v trubkách. Príjemné podnebie, krásne hory, krásnu prírodu, krásne lesy, krásne ženy. Slovensko je také super a jediné, čo by stačilo je, že keby sme do vlády dosadili múdrych, dobrých ľudí. Chápem, že ľudia majú problém s tým, že LGBT ideológia. Je jedna vec bojovať za práva lezieb a gejov a vlastne, aby keď sa stane situácia, že ste partneri, muž a muž, žena a žena a jednému z vás teraz zomrela celá rodina. Nemáš žiadnych potomkov, nemáš žiadnych predchodcov, ktorí by mohli byť zmysluplní zdravotní asistenti, to nazvem. Niečo sa ti stane a teraz potrebuješ, aby niekto za teba vyriešil väčšinu vecí, ktoré vlastne nemôžeš teraz riešiť, lebo si povedzme v kome, alebo ti povedzme uzavreli ústa kvôli tomu, lebo si mal takú haváriu, ktorá ti zdeformovala tvár a nemáš ako komunikovať. Tým, že vlastne muž a žena majú priestor na to, že majú sňatok a týmto vlastne si zabezpečia nejaké tie svoje papiere, ktorými môžu interagovať medzi sebou, aj keď nie sú nejakým spôsobom pokrvní príbuzní a môžu za seba takto rozhodovať, je
Ja chápem, že za toto niekto chce bojovať a že toto chce niekto dosiahnuť. Ak to mu niekto nerozumie, tak sa má pojebať. Fakt, že čomu chceš brániť? Akým spôsobom ťa to ovplyvní? Rozumiem, že nechceme, aby sa vyučovalo v školách o pohlavnom styku muža a muži v prvom ročníku na základnej škole. To sú, že to sú dve strašne veľké rozdielne témy, ktoré tým, že sa toto všetko zhodilo pod jednu strechu, iné tematiky iné problémy v danej tematike a teda nemôžeš sa báť tým, že niekto bojuje za práva LGBT, za to, že bojuje za to, aby si tu mohol mať, aby si tu mohol dopovať liekmi, alebo musel, nebodaj boha, to je najväčšia craziness, musel dopovať svoje dieťa liekmi, keď povie, že v 12, že chlapec, cítim sa ako dievča. Podľa mňa sa málo ohrňajú, alebo že málo poukazujú na to, že za čo v danej tematike chcú ísť bojovať. Lebo byť, že podporujeme lesby a gejov, je zaujímavé, ale nepodporujem to, aby bol Pride, aby ľudia chodili obnažení po ulici ako zvieratá a poukazovali na to, že je v poriadku naša sexualita. Častokrát práve, že som zažil aj to, že tí average homosexuál nesúhlasí s takýmto niečím. A má to ovplyvniť to, že či budeš voliť stranu, ktorá má nejaké progresívnejšie názory v tomto smere, ako tomu, že hneď budeš očakávať, že tu zavedú túto gender ideológiu. No, som zvedavý, ako dopadnú tieto voľby. Choďte isto voliť, ak môžete. Prosím, nevolte Smer a Hlas a Kotlebu a Republiku. Ale okrem toho, že chodte voliť, sa o to zaujímajte. Že vlastne zaujímaj sa o to, že kto chce akým spôsobom čo riešiť v tvojej krajine, v ktorej žiješ, v ktorej si kupuješ potraviny a nemaj pocit, že sa ťa to nijak netýka. Lebo keď si v potravinách a pomyslíš si, že zase to zdraželo, tak treba rozmýšľať, že to si ovplyvnil tými voľbami. To, že si na tých, povedzme, voľbách nebol, alebo toho, koho si tam zvolil, to ovplyvnilo to, že koľko ťa stáli tie potraviny. My nemáme dostatočne vysoké platy. Ďalšia vec, to je vec, ktorú si ovplyvnil tým, že koho si dostal do parlamentu a že kto nastavil kvóty na to, že čo budú minimálne mzdy. Môžem... Ak si niekto myslí, že voľby nič neovplyvňujú, tak by nemali zvoliť, kvôli to, lebo vôbec si neuvedomuje situáciu. Diktatúra umelej inteligencie. Budem za to, a ak tomu niekto nerozumie, tak je to kvôli tomu, lebo nerozumie svetu. Ďakujem, že ste počúvali túto hodinu a počujeme sa pri ďalšej